Je to ďalšia série španielsky s jedným. Budem sa tu baviť o tom, odkiaľ kto pochádza. Štvrtá lekcia zo štyroch. Antonio es estudiante. Anton je študent. Odkiaľ je Peter? De. ¿Dónde es Pedro? En Estados Unidos. V Spojených štátoch. Som zo Spojených štátov. Soy de Estados Unidos. ¿Ella es americana? Je Američanka. Marco, odkiaľ si? Marco, de dónde eres? Julia je Kubanka. Julia es Kubana. Žijem v Spojených štátoch. Yo vivo en Estados Unidos. Dievča je študentka. La nina es estudiante. Ella es americana. Je Američanka. V Spojených štátoch. En Estados Unidos. Je študentka. Ella es estudiante.